V Terchovej sa konal vo vianočnom období program s názvom Čas radosti, veselosti. Program mal prezentovať tradičnú hudobnú kultúru obce Terchová. Obec chce aj touto formou prispieť k ochrane a rozvoju terchovskej muziky. Tá je zapísaná v UNESCO už 12 rokov. Nástrojom ochrany je rekonštrukcia autentických foriem a žánrov terchovskej ľudovej hudby viažúcej sa na obdobie Vianoc v podaní najstarších aktívnych interpretov z Terchovej. Na druhej strane má koncert zámer prispieť k rozvoju domácej tradičnej kultúry formou ukázania aj novej autorskej hudobnej tvorby, ktorá je inšpirovaná terchovskou muzikou. Účinkujúcimi v programe boli Ťažká muzika, sestry Opálkové, Zuzka Patrnčiaková, Nebeská muzika a žiaci a učitelia základnej umeleckej školy Akadémia muzika. Vďaka slávnostnému programu budú tradícia a terchovská hudba rezonovať medzi účinkujúcimi a priamymi návštevníkmi koncertu, ako aj na sociálnych sieťach.